Vojvody je naozaj po slovensky, ale myslím si, že u nás Serbie je naozaj. Ja už som to je to pravdou, že je to všetko zložka záležitosť, ale to je pravdou, že posledné mesiace je to už neúnosné. A voda špinavá, nečistená, možno hygienicky dávaná, neviem, tečie niekoľkokrát do týždňa, v priebehu možno posledných 3 mesiacov. Verím, že sú to častokrát poruchy, na súdy, ktoré sú to zodpovedné, ale som presvedčený o tom, že my ako poslanci, vedenie mesta, zároveň aj občania, máme právo a zároveň povinnosť určitým deťom odvykať, robiť všetko preto, aby sa niečo zmenilo. Pokiaľ viem, že tu vznikla občianska iniciatíva, ktorá má záujem takisto tento problém riešiť, oslovujem na občania, že chcú, aby tento bod sa prerokoval na zastupiteľstve a preto by som dal návrh na to, aby občianska iniciatíva s záujem mohli tu aj vystúpiť. Žiadam vás o hlasovanie. Tak ja dám hlasovanie o tom, aby občania mohli vystúpiť. A za zástupca občanov, alebo tieto iniciatívy, neviem, kto bude, to bolo by dobré, tak treba povedať, že kto bude vystúpiť. Ja to neviem, kto bude vystúpiť. Môže sa opýtať, kto má záujem vystúpiť? Dobre. Takže postupne by sme dali občanom možno vystúpiť. Kto je za to, aby občania mohli vystúpiť v tomto poradí? Pani kolegyňa. Ja mám fakt. Áno, nech sa páči. Takto, to znamená, že teraz sa nám tu prihlásilo nejakých oporadov 5 až 10 ľudí. Ja by som len chcel poprosiť, vieme, nebudúte príspevky rovnaké, nedalo by sa to teraz nejako skoordinovať, aby sme tu nesedeli hodinu a nepočúvali, pokrát by som nechcel vybožiť občanov, ale aby sme nepočúvali v 6-7 alebo 10 príspevkoch, to si ste. Len pre zjednodušenie situácie, že či my predsa len tu nebolo nejak napodobované to, čo je problémom a čo by sme sa teda mali vyjadriť alebo čo by sme si mali vypočuť. A teda nesúhlasím s tým, aby sa povedalo, že vypočujme občanov v tomto poradí. Tí občania nech sa prihlásia, nech sa identifikujú a my rozhodíme o tom, či vypočujeme 1., 2., 3., 4. až 20. Toto má logiku a takto vypočujeme. Takže nech sa páči. My myslím, že sme rozhodovali o poriadku. Ďakujem. Takže ideme do rady. Pani Jatušková, dobre. Ďalej. Nevypadnič, dobre, ďalej. V rámci diskusie doma, aby sme potom mohli to zvlásiť. Ešte niekto? Môžete sa prihlásiť teraz, lebo inak nebudete spojovať. Nech sa páči, lebo... Pani Matúškova. Áno. Ďalej. Pán Slavuška. Takže myslím si, že ten problém je dlhodobo známy. V tejto diskusii, ktorá bude, poprosím, aby títo ľudia mohli v tomto poradí vystúpiť. Dĺžka príspevku je 3 minúty štandardné, takže poprosím vás, aby to nebolo brané ani osobne, ani nejak po 3 minútach prichádza ďalší. Dobre? V rámci diskusie potom vystúpim aj s opatreniami, ktoré sme urobili z hľadiska mesta a z hľadiska záujmu občanov v posledku zlepšenia tejto kvality vody alebo riešenia tohto problému. Hlasujeme o tom v tomto poradí, aby boli vystúpili pani Jantošková, pán Rybanič, pani Matúšková, pán Slavuška, pán Majko. Prezentujte sa. Hlasujte. Nech sa páči. Otváram diskusiu k tomuto bodu. To znamená, že iná voda sedí, pani Jatušku. Máte slovo. Poprosím vás, dlhšia ten limit. Áno. Ďakujem.
Dobrý deň, moje meno je Karin Jantošková. Pán primátor Tomčáni, zástupcovia nás občanov, pani poslankyne, páni poslanci. Nie som odborníčka v oblasti vody, preto vám nebudem robiť prednášku o jej kvalite a ako riešiť súčasnú situáciu. My, mamičky, sme vás volili, pretože vám dôverujeme. Našu dôveru do vás vkladáme aj teraz a o to viac. Nie je nám príjemné, keď nám tečie doma špinavá voda z vodovodu. Napriek tomu, že nás mestský úrad, respektíve vodárenská spoločnosť, uisťuje, že voda nie je závadná, máme obavu, aj keď prevarenú ho dávať piť našim deťom. To, čo vidíme, je pre nás prvou známkou toho, či je niečo dobré alebo nie. Ocenili by sme, keby sa problémy s vodou konečne prestali riešiť, ale aby sa už konečne vyriešili. A akým spôsobom, to už nechávame na vás. Vy máte tú moc niečo zmeniť. My sme len obyčajné mamičky obyčajných detí. Vy ste naši poslanci a my vám veríme, že nám pomôžete. Toto nie je o nás, toto nie je o vás, toto je o našich a vašich deťoch a vnúčencoch. Nakoľko kroky vykonané vedením mesta Sere či vodárňami nie sú dostatočné, negarantujú čistú vodu a nijako neriešia škody po dlhé roky spôsobované nám obyvateľom, vás týmto žiadame, aby ste svojím podpisom podporili iniciatívu skupiny obyvateľov mesta, ktorá smeruje k reálnemu vymoženiu práva nás poškodených. Týmto vám teraz dávame na podpis petičný hárok petície, ktorú do dnešného dňa podpísali stovky obyvateľov nášho mesta. Ďakujem. Ďakujem. Ďalší, pán Ivanič. Pán primátor, ešte, ak dovolíte, ja si to obehnem, takže sme vás volili, podporíte našu petičnú akciu. Ja budem sa potom ešte To bolo podľa obvodov, ale keď ste sa sem dostali, tak určite vás niekto volil. Tak by sme očakávali, keby ste sa postavili aj na našu stranu a pomohli aj niečo vyriešiť. Ďakujem. Nech sa páči, pán Sidor. Krátko, skladujem sa tým už dodlšiu rozhľadnú dobu. Toto je z mojej strany výzva za našu iniciatívu občanov, ktoré tu vlastne vypísali. Žiadam vedenie mesta, aby verejne priznal v postupných médiách, že voda dodávaná do vodovodnej siete v stredním základnom stave nie je pitná. Máme, ja mám osobný doklad a teda potvrdenie od ústavu regionálneho ústavu verejného zdravotníctva, že tak je a bolo. Ďalší bod vybrať dve nezávislé firmy, ktoré stanovia príčiny terajšieho stavu so špinavou vodou, následne navrhnú možnosti, akým spôsobom je možné problém natrvalo odstrániť. Vybrať nezávislú právnu kanceláriu, ktorá bude zastupovať občanov v tejto kauze, lebo je to kauza, vymáhanie odškodnenia a právna pomoc a podpora pri vymáhaní základného ľudského práva, právo na vodu. Toto sredi nie je... Ďakujem pekne. Pán poslanec, vy ste podpísali. Ďakujeme. Pani poslankyňa, môžem vás poprosiť? Mesto okamžite vyhlási dodatno, že alebo bude na internete, že voda je špinavá a nie je vhodná na pitie a zabezpečí na určených miestach pitnú vodu v cisternách. Nie, že bude vyhlasovať pozlas, že voda je pitná, keď nie je pitná. Zriadiť havarijnú linku, e-mailovú adresu, kde bude možné, aby občania nahlasili, že voda špinavá je, tečie a nech tá linka funguje na mostu. Ďakujem pekne. Zabezpečenie trvalé dodávky pitnej vody. Pán Rampašek, môžem poprosiť? Ďakujem. Môže dať o trvalé zniženie ceny vody. Nie je možné dať plnú cenu za vodu, ktorá častokrát nie je pitná, a častokrát nie je vôbec vhodná na použitie. Akékoľvek. Ďakujem. Ďakujem. Pani senátorka. Ďakujem. Môžem vás poprosiť? O zastupiteľstve. Len aby ste tu potom aj ostali. To bola invektíva, ktorú si vyprosím. Toto je mestské zastupiteľstvo. Pracovná schôdzka poslancov.
vy tu narušujete jej priebyt. Nech sa páči. Povedal som, ko zastupiteľstvo je tak ko zastupiteľstvo. Počkám. Tú invektívu si vyprosím, ktorú ste položili pre súdne. Pani Langová, nech sa páči. Volám sa Sonia Langová. Bývam v Serezi už 18 rokov teda. Vyžijem aj vo Švajčiarsku, aj Kuna a ja chcem povedať iba toľko, že skutočne tá voda je od začiatku, ako tu v tom činžiarsku bývam, katastrofálna. Mám tu snímky, ktoré som poslala aj na Západnú Slovenskú vodárenskú správu do Nitry. Potom som to poslala na bytové družstvo, dokonca všetko doporučenie, pretože telefonicky sa nič neriešilo. No, myslím, že nikde na svete, nie je na svete, nikde na svete, Božiu vodu na svete, ale pán poslanec, môžem poprosiť? Ďakujem pekne. Pán poslanec, nech sa páči, podporíte nás. Ďakujem pekne. Ale zároveň, napríklad pán Nebler, nepreklamoval 24 hodín, to znamená, že rekonácia nebola uznaná. Je to choré, nie je to možné. Pán poslanec, podporíte našu akciu. Niekto je nezávislý, nie je ten, kto tu hodnú predáva. A veľmi podstatné v tejto veci je treba, aby si ako občania uvedomili, že my v podstate platíme biznis, ktorý je vyslovene ojedinia. My platíme špinavú, ktorú dostaneme, ktorá teče z hodobodného kohodníka, raz ju zaplatíme, musíme ju opustiť a opúšťať do vtedy, pokým je špinavá, aby sme sa mohli normálne umývali a zároveň ju platíme, že vodkanalizuje tá istá firma, to znamená nepoznať taký dôl biznesu, ktorý je na jednoznačne žiadane. Pán poslanec, podporíte našu akciu? Nech sa páči, tak poprosím podpis. Do momentu, pokým nie je zabezpečená čistá voda, boli férové podmienky aj na reklamácie pre občanov a aby jednoznačne sme platili za vodu užitkovú, nie za vodu pitnú. Pokiaľ mňa ešte bude sa snažiť niekto presvedčať po tom mestskom rozhlase, že to, čo tečie z vodovodného kohútika aj z karty černej kávy, jednoducho začne pochybovať o jeho spôsobilosti niečo robiť v meste, alebo pre mesto niečo robiť. A to je jedno, kto to bude, jednoducho prednáje to. Ďakujeme pekne. Niekto sa snažil presvedčať, že tieto... Pán poslanec Miško, podporíš aj ty? Ak dovolíte, keď sa zapojím do diskusie, chcem povedať jednu vec, že keď uverejneme oznam Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti v rozhlase alebo v novinách alebo na internetovej stránke, tak si nedovolím meniť ho. To znamená, že nie my, ja alebo niekto z poslancov alebo kolegov informovali svojovne o tom, či tá voda pitná je alebo nie, ale bolo to vyhlásenie Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Ďalšie veci. Poviem, myslíte, že nám... Pani poslankyňa, vy ste už podpísali. Ďakujeme pekne. Má presne také isté problémy a nie je to ani posledné 2, 3, 5, ani posledné 10 rokov. Je to dlhodobo ťažko riešiteľná vec. Ja viem, že ako odberateľa ma to nemusí zaujímať, ako to vodárenská spoločnosť vyrieši. Chcem platiť iba za tú čistú vodu. Súhlasím s tým, že nepotom platíme za vodu užitkovú. Avšak treba vedieť vidieť veci v súvislostiach a môžem povedať, že sme sa snažili ste si mohli obehnúť kompletne, čo už sú podpísané, ktoré
ktorí môžu v tomto niečo urobiť. Dovolím si upozorniť, že aj naše podmienky sú dosť obmedzené a máme tam ako akcionári 1,83% akcií tejto vodárenskej spoločnosti. Je to štátna akciovka. Tu namiesto prišiel pán generálny riaditeľ zápasnostnej vodárenskej spoločnosti vo srednote s riaditeľom štetného závodu Šala, s investičným riaditeľom, výrobnou riaditeľkou, majstrom prevádzka reserit, pán Lantovičov, predsednom predstavenstva. Ja sa pýtam, s kým ešte ďalší sa môžeme a máme stretnúť, aby sme túto vec vyriešili. Na našej stránke, a vaša stránka to takisto prebrala, sú zverejnené riešenia od riaditeľky výroby, pani inžinierky z Vany Krenkovej, a to prišlo, prosím, 7. júna, hej, k nám, pretože ten problém nie je v Seredy a v okolitých dedinách, ale na celom Slovensku, plus minus. Nie je to také jednoduché toto technicky vyriešiť a poprosím vás, prečítajte si, čo tá pani píše a vôbec sa oni nevyvinú toho, z toho, že by tá voda bola excelentná, dobrá a priznávajú si tieto veci. Súhlasím, pokúsil som sa aj zníženie ceny, neboli ochotní to akceptovať. Ja som tie zmluvy nevytváral a každý z nás, každý z vás má vodárskú spoločnosť uzavretú zmluvu o dodávke vody. Keby sme tu mali dve spoločnosti na distribúcii vody, bolo by to jednoduché, ako keď prestúpite z autu, ja neviem, do Orange alebo do T-Mobile, nie je to možné, je to monopol. A pokiaľ máte riešenie, ktoré by bolo okamžité a ktoré by bolo úspešné, prosím, určite to bude akceptovať všetci títo ľudia, ktorých som vymenoval. Z tých záverov, ktoré boli zverejnené na našej stránke od pani vedúcej výroby, ja si dovolím prečítať, aby ste vedeli, keď sa budem baviť o tom problému. Jedna vec je povedať, že táto voda nám tečie, a nám tečie, my nemáme takisto iné potrebia. A takisto je tam právne oddelenie a ten, ktorý má treba zničenú pračku, používanie tejto vody, má možnosť toto nahlásiť na toto oddelenie a táto vodárenská spoločnosť je poistená, a musia to riešiť individuálne. Tiež som mal predstavu takú, že znižia cenu vody na nejaké obdobie pre občanov mesta a okolitých dedín. Neboli ochotní tohto vkladu, nebolo toto možné nejakým spôsobom presadiť. Teraz treba rozdeliť dve veci. Že tá hnedá voda tečie, to potrubie 35-ročné, môžete sa pýtať, ale myslím si, že ani ja, ani kolegovia vám neodpovieme na to, prečo sa 35 rokov to potrubie z Galanty alebo z Jelky do Srede nevymienalo. Inklusy, ktoré sú tam, jednoducho sú, to potrubie staré, praská, dochádza k haváriám. Tých havárií bude stále viac a viac. Teraz je otázka, že problém, ktorý bol 14. 5., keď bola v celej Srede v okolitých dedinách špinavá voda, bol spôsobený ľudským faktorom, bol to človek, ktorý vpustil a zamestnanec vodárenskej spoločnosti pustil do týchto rúr dvojnásobný alebo viacnásobný objem vody, čiže sa postrhávali všetky inklusy, ktoré boli tu na tej rúre a dostal sa to až k nám. Zase opäť môžem povedať, nás to nemusí zaujímať do určitej miery. Pán hovorí, že keď vám niekto tieto veci vysvetlí, ten človek bol disciplinárne riešený, pretože nerešpektoval dohodnutý spôsob zásobovania, zapríčenia, že do systému sa musí odvieť veci za krátky čas. Pri takej náhlej zmene prúdenia došlo k rozvierenia, ako aj strehovanie iných častí zo sne potrubia. Podobne, keď sú takéto havárie, toto bolo vyložené ľudský faktor. Ďalšia havária, ktorá bola v rizike, keď tá špina voda tepla, poprosím snímku, keby si bol taký dobrý Jarko, naproti si, keby ste videli v hĺbke asi 4 metre, potrubie dimenzia 400 mm, zhruba 68 atmosfér, prasnuté potrubie, tuto tá modrá časť. Tak môžeš? Tu vidíte rúru, tá modrá časť, ktorá je stredne zhruba 6 metrov, tá rúra tam bola rozparaná, pretože strašne veľa pršalo, tie rúry až dotiaľto, až do Lanty nemajú také očky, aké by mali mať. Opäť môžem povedať, na to nezaujíma. Do určitej miery, áno, do určitej miery nie. Takže tam vám hrčala voda, 68 atmosfér, 400 rúre, potrebovali to odstrániť v noci. Tí chlapi to odstránili, jasne, že bude piesť špinavá voda. Toto je ten posledný prípad, toto bol dôvod toho, čo sa stalo v poslednom období. Tých prasnutých potrubí bude viacej, pretože nemáša nás tých dažďov. Keď si niekto myslí, že vymeníme alebo vie,
vieme zabezpečiť výmenu 30 km potrubia, nehovorím, že nie je to reálne. Avšak s pani rejiteľkou som rokoval niekoľkokrát, z tých ďalších opatrení, ktoré oni sú si vedomí toho, lebo nie je to len u nás je to, myslím si, že dosť vypuklé, cítime to všetci. Takže zjednala jednanie na úrovni vedúcich organizačných zložiek, kde sa podrobne rozanalyzoval vzniklý problém a prijali úlohy. Za prvé, diaľku vody, komunikácie medzi diaľkovodmi a týmto konečnými operátormi, ktoré dodávajú sem vodu, sa bude budovať dispečing. Pripravuje sa návrh na dobudovanie dispečingu aj na stránke diaľkovodu, aj na závode, na týchto objektoch, u ktorých sa vyskytuje zákal. Doplňa sa do aktualizácie investičného plánu, predstavené skôr je 26.6., to je na budúci týždeň, fajno za 2 týždne. Navrhuje sa ďalšie technické riešenie, zakúpenie zákalomerov, uzáverov, redukčných ventilov a ich umiestnenie po trase s prepojením na dispečing, doplňa sa to. Jednoducho toto nebolo vybudované a keď vieme, že z toho diaľkovodu už takéto niečo sa stalo, že ide špinavá voda, ktorá už ide odtiaľ a na týchto jednotlivých odberných miestach majú také riešenie, že keď im to zasignalizuje, že tá voda je špinavá, ide to uzatvoriť a dať tú vodu prečistiť. Zabezpečuje sa monitoring prírodného potrubia vodovodnej siete kamerou, aby sa zistilo, v akom stave to potrubie je, robí to dodavateľská firma. Odobrali sa vzorky z prívodu vody a zo siete na monitoring, na mangán, železo, kalcium a horčík. Piesok a podobne, všetky znečistenia v priebehu tohto týždňa by mali byť výsledky. Dokonca tohto mesiaca sa vykoná výrez potrubia, aby sa zistilo, v akom stave toto potrubie je, inkrustáciu a mohol sa zabezpečiť analýza inkrustov, bude to vyrobiť laboratórium v Žiline. Do pripravovania aktualizácie investičného plánu zahrňa sa aj projekt modelovania vzniku situácie na sieti, ktorý by nám v budúcnosti vedel zadefinovať miesta s najväčšími rizikami siete na základnú situáciu v meste. Predkladanie záznamov o pravidelnom odtavovaní a preplakovaní zo strany závodu, ktorý som požadoval, aby sme dostali. Takže to sú opatrenia, ktoré teraz budú zrealizované, ale určite v najkratšej dobe sa nestane to, že by niekto celé toto potrubie vymenil. Poviem ešte jednu vec, ohľadne toho podpisu, tých podpisových hárkov, takisto mi tieče taká istá voda, takisto sme mali problémy s právom. Jednoducho, pokiaľ občan má a chce a musí, myslím si, tak by sa mal jednoducho sťažovať na príslušnom oddelení vedomenskej spoločnosti. Neviem momentálne nič iné mám povedať, my sme nie dodávateľia, ale určite sme s týmito všetkými ľuďmi jednali, najvyššie s nimi bude pozajka. Takže toto z môjho pohľadu. A ešte poviem ďalšiu vec, v hodnote 17 miliónov sa má generálkovať a opravovať stanica, čistá sa stanica Sered, Dolná Streda. To poviem na ten podpis, ako občan nemá problém, ale ako primátor tohto mesta, ktorý hájí záujmy občanov, myslím si, že využijú všetky možnosti a posledná 3-4 roka myslím si, že každý má potvrdí z tej správnej rady, že tento problém bol tam namyslený, ale reálne technické riešenie, ktoré bolo do zajtra, nikto nevymyslí. Takže môžem pohľadu toľko, nech sa páči vaše otázky. Na primátor, ja som si dovolil zúplniť, že môžem. To, čo ste si tu vypočuli, to som si dovolil dokumentovať v diskuzii pod svojím menom, pretože niečo podobné sme asi pred rokom počúvali od pána rejiteľa dopravy. Niečo podobné ste nemohli takéto počuť, pretože toto sú najnovšie veci, ktoré už sa teraz riešia. Tak nehovorí, že niečo podobné. Povedz konkrétne čo. Ja som sa toho zúčastnil, bol som tu na. Je to publikované, hovoril presne o víziách, ktoré nás čakajú v najbližšej dobe. Nepovedal také dobe a pokiaľ by neprišlo k tomu technistáciu, ktorú sme spravili, tak už by sme boli asi na pokoju, naše deti by už boli dospelé. Takže čo vychádzate, pán Majko, že toto tvrdíte, že by sa nič nedialo? Tie stretnutia priebehu možno 3-4 roky. Pán primátor, nie je tam žiaden termín a pokiaľ nie je niečo terminované, tak my ako občania nemáme dôvod čomukoľvek veriť, že to bude v reálnom čase.
Ďalej by som povedal, že reklamačné podmienky vodárenskej spoločnosti sú prakticky, alebo sú nastavené tak, že sa voda je prakticky reklamovateľná. Ja by som požiadal pána lektora, ktorý prišiel dnes, aby zase aj jeho školku vlastne mohol vystúpiť, tak nám povedal, čo to je reklamovať a zaplatiť Martin Vidia, ktorý má napustenú vanu so špinavou vodou, ale nevie dokázať, že tá voda je z vodovodu, mestského vodovodu. To nie je sranda, on si to zaplatil, má na to doplatiť, keď by mu dali zaplatiť Martin Vidia. Ďalej by som si dovolil povedať, že osobne som jednal s pánom veriteľom, s pánom Skorelom, keď tam boli, tých slubov my sme pracovali dosť. My chceme naozaj na tú dobu znižiť cenu. Reálne, aby ľudia pocítili to, že dostávajú vodu špinavú. Pretože to je neskutočný paradox, že dodávateľ priznáva, že dodáva špinavú vodu a povie prepáčte, ospravedlňujeme sa. Skúste si v reštaurácii objednať jedlo, donesú vám nejaký neidentifikovateľný humus a kuchára povie prepáčte, ale zaplatíte ako za kvalitné jedlo. Je to predsa nefunguje, to nemôže byť. Na to treba veľmi rýchlo zabudnúť. Táto iniciatíva je podhodlaná, tieto veci naozaj dotiahnuť do konca, vrátane tých zmluvných podmienok, pretože skutočne tá voda je reklamovateľná. Žiadame náhradu škody. Náhradu škody prakticky ľudia, ktorí 3-4 krát musia uprať jedno prádlo, mamičky vám to vedeli vysvetliť, čo to je, biele prádlo, tak 3-4 razy, ako sa to ničí, aké sú na to náklady. Akým spôsobom viete dokázať vodárňam, keď pán riaditeľ v liste sa vyjadil, že preklamujte a dokážte, ako škodu na vás pôsobiť. To sú proste veci, ktoré nie sú reálne dokázateľné, ale sú tak zložité, že väčšina ľudí do toho nikto nepovie. Ale globálne sa jedná o 100 000 eur. Dovolím si to povedať za tie roky, sú to naozaj 100 000 eur. A na záver by som chcel, aby naozaj to, čo pán Rybanič predložil, myslím, že pani Vydarená by to mala mať k dispozícii, aby sa naozaj seriózne tieto mestské zastupiteľstvo zaoberalo, pán Kubo, požiadal by som vás, aby ste vzali, požiadali, aby to bolo odhlasované, alebo aby ste videli, ako sa poslanci, konkrétni poslanci, konkrétne veci postavia a aby tam bolo naozaj aj to, čo sme spolu hovorili, že občianska iniciatíva občanov nemôže byť finančne zainštalovaná na tom, že budú platiť advokátske služby v prípade žaloby a podobne. Jedná sa o problém občanov celého mesta. My žiadame, aby mesto toto znášalo, kde to náklady. Pretože mesto to sme my, to nie je zopár poslancov, ale to sme my všetci, my občania, na základe ktorých vôle tu aj vy, páni poslanci, sedíte. Pán Sidor, faktická. Yeah.
alebo čo také odpäté od nás, teraz na tomto mestu, alebo mestu poveriť sa nejakú právnu organizáciu, alebo to majú robiť na oddelenie toho mesta, lebo aká bola predstava. Čiže v podstate ide o to, že chce sa, že obyvateľia mesta, to je teraz jedno, či bude 100 alebo 5 tisíc, predpokladám, že bude naozaj rota koľko, alebo naozaj to problém na všetky, poveriť mesto, aby to riešilo vlastne to praxi. Ako tieto praxi? Ja to ako myšlenku, bol som neviem, čo ide až na to, či som pochopil z toho, že si povedal, že chceme, aby mesto čo zastrešilo nejakú tú iniciatívu, alebo aby sa postaralo. Ja s tým v podstate súhlasím, dobre, je to mesto zlé o obyvateľmi, ale to mesto práve, ja som si neviem celkom myslí, že či toto dokáže. Noro, ja si dovolím, mohol by som odpovedať Norovi, pretože to bolo adresované mne. A na to zabudnem potom, lebo tak už to nebude nadväzovať. Ako, ak sa teda dá. Neviem, nie, toto má to nejaký reakcia. Dobre, reakcia, tak OK. Za chvíľočku povie ešte faktickú, druhý pán a potom môžeš, nech sa páči. Faktická. Ja som tiež pochopil to, že v podstate je tu iniciatíva ľudí, ktorí zastupujú teraz nejakú skupinu ľudí, čo ma vlastne je na tom to, že vlastne dobre, keby som chcel iniciovať takúto vec, tak sa snažím oslovit občanov sredení a tam určitú štruktúru, čiže nejakých 10 ľudí, ale je to poslovím celý manča. Lebo manča, kde je sila, to je prvá vec. Druhá vec, je táto. Chvala Pánu Bohu, že sa to zvrtlo, lebo celé to bolo nastavené absolútne konfrontačne. Som rád, že sa to zvrtlo na to, že to je odvol niečo iné ako konfrontácii. Tu sa začalo s tým, že je vyčítané vedenie mesta, že je vyčítané poslancom, že nekoná. Je to absolútne, keď sme všetci na jednej lodi a chceme nejakým spôsobom sa niekam dostať. Keď chcem odpartnúť, aby sme sa spolu vedeli do roku, tak mu predsa jedna prvá rokovanie nevyčítam niečo. To je prvá, druhá, ďalšia je tá. Ja som to dosť tým okli, keď mi poslal podárny zmluv, tak im dopísal článku, kde bolo písané, že mi to dávajú pýtom vodu, za ktorú ja hradím, tak som im tam dopísal do obidvoch zmluv, že vyžadujem pitnú vodu, ktorá má parametre pitnej vody zmysle, vyšiel prihlášok taký onaký, ešte som si tak našiel prihlášky a číslo na hodinu. Čo si myslíte, čo sa stalo? Nestalo sa nič. Lebo im tá zmluva tam došla, oni im dali to, ale ja som platil ako taký blbec. Ďalšia otázka. Všetci sa nad tým zamyslíme. Máme tu iného dodávateľa na pitnú vodu? Nemáme tu iného dodávateľa. Maximálne ľudia, čo majú rodinné domy, tak majú vyvrtanú studnú, tak to majú od pána Boha. Takže v podstate pre nás je to partner, s ktorým my musíme vedieť jedna tak, aby bol pre nás partnerom. Čiže aj pozícia vyjednávania mesta, jedine mesta musí byť maximálne diplomatická, aby sme získali to, čo vlastne chceme, aby ten cieľ bol ten, že aby tie investície, ktoré spravuje vodárenská spoločnosť, ktorá mimochodom si bude v Nitre, a si myslím, že ten rozsah má obrovský, čiže má čo riešiť a má obrovské investície k dispozícii, čiže musíme s tým vedieť vyjednávať. To znamená, že spojíme všetci štyri síly a jednáme nejakým spôsobom organizovaný v rámci nejakých líní. To je všetko. Ja by som vám doplnil, že my tu máme dvakrát v pondelok, dvakrát do mesiaca v pondelok pána doktora Hudáka, ktorý robí právne poradenstvo občanom, čo je zase služba pre občanov, takže ja by som doporučil s týmto pánom právnikom sa stretnúť s tým, že viem si predstaviť, že by náklady z trhu vynaložené na túto činnosť pánu Hudákovi samozrejme mesto. Musím predstaviť, že nie je problém. Takže poprosím to stretnutie s pánom Hudákom dohodnem, právne poradenstvo a nech zastupuje v tomto prípade, on vám pomôže a nám pomôže všetkým pri tom, aby to nejak rozumne sformuloval a pripravil. Dobre? Martin, môžem už zareagovať teraz? Dobre, tak najprv na Roba, lebo Robo, ty si povedal celkom zaujímavú vec ohľadom tej zmluvy. Ja viem, o čom sú tie zmluvy, ja som mu nepodpísal, 13 rokov dostávam vodu bez zmluvy. To je takisto taká perlička, ale dostávam mu presne takú istú ako aj ty, alebo ako aj ty, Martin, lebo vieme, že naozaj tá voda je taká, aká je. Ale dostávam mu za cenu, za ktorú v iných mestách dostávajú vodu pitnú. Nám o nič iné nejde, Martin, o nič iné nám nejde, aby momentálne došlo k takej situácii, že ľudia to, čo ušetria na tom, že nebudú platiť za pitnú vodu, ale za vodu užitkovú, si mohli dovoliť, tie mladé mamičky, mladé rodiny, aby si to mohli dovoliť za to kúpiť vodu balenú. To je prvé. A čo sa týka tej reakcie, ja som si toho veľa nezapamätal, ale minimálne teda na to Martin šťastie odpovedal, ale nemáme ako združenie, nemáme záujem, aby to bol právnik mestský, alebo aby to bol právnik, ktorý nejakým spôsobom
v podstate je... Ja by som bol za to, aby bolo výberové konanie na kanceláriu, ktorá to za normálnych podmienok dotiahne do úspešného konca. Kto je za niečo? Kto je za niečo? My občania by sme to zaplatili. Neviem, aký máte vy občania na to názor. Ja som ochotný na to. Naozaj, to je vec, ktorá ma tak trápi, že som ochotný obetovať aj prípadne iné finančné zdroje, ktoré idú iným nejakým smerom. Zatiaľ by som to nerozoberal, ale myslím si, že to každého sa dotýka veľmi intimne. Pitná, čistá voda. Nie je problém, aký príde, že treba prispieť. My máme prispieť takisto. Martin. Normálne výberové konanie na advokátsku kanceláriu, ktorá dostane jediný cieľ, vyhrať pre týchto občanov, pre 17,000 občanov, právny spor vo veci toho, toho a toho. 3 alebo 4 reálne body. Tak právna kancelária, keď bude za to zaplatená, bude vedieť, za čo robí. V momente, kedy to dostáva človek, ktorý je niekde zamestnaný, alebo nechce prísť o iný biznis, tak nekoná tak, ako by sme si my predstavovali. To je môj názor a neviem, či ma podporia ostatní občania. Stop. Noro, nie, je to hromadná žaloba. Tento proces, na ktorý sme pána primátora oslovili verejne 2 razy, aby sa k nám pridal, aby stal na čele toho celého procesu, obidva razy v podstate odmietol, tento proces je rozbehnutý. Tento proces už my, občania, sme rozbehli. My sme už v štádiu, že už máme dôkazy. My už máme dostatok dôkazov. My máme dokonca aj z hygieny stanovisko, konkrétne stanovisko, že voda v tom stave nie je pitná. My všetko máme. Za 4 roky, myslím, nevidím to, 4 roky máme fotografie, videá, ako to teče, proste svedectva. Všetko je. Ale potrebujeme, aby nejakým spôsobom išlo financovanie právnej kancelárie, pretože to prejde len žalobou. A neviem, či ty chceš, aby sa títo ľudia začali skladať po 10 alebo 20 eur na to, aby sa dala žaloba v mene 17,000 ľudí. Veď pre Boha živého sme na mestskom zastupiteľstve na oficiálnej pôde pred ľuďmi, ktorí sme volili. Presne o tom to je. My najprv sme si urobili petíciu, aby sme vôbec zistili záujem občanov, pretože naozaj tých občanov to hnevá, ale keď už má niekto chytiť pero a podpísať sa pod niečo, tak už rozmýšľa, urobím to a neurobím to. A však teraz mi teče už čistá voda, on sa zase nahnevá, keď mu poteče. My už máme tú podporu. To znamená, občianske združenie, ale respektíve tá občianska iniciatíva, ktorá za 2 týždne zhruba bude občianským združením, naozaj urobí hromadnú žalobu. A tá hromadná žaloba bude spočívať v tom, že každý jednotlivec, ktorý je poškodený a bude sa chcieť do tej hromadnej žaloby zapojiť, dá plnú moc. Ale to potom tú právnu kanceláriu a dane žaloby už bude musieť financovať niekto. A ja nepredpokladám, že to budú chcieť robiť občania, pretože tí občania platia dane na to, aby ten servis mali za tie dane poskytnutý tu aj od mesta. Ale ja som ti povedal teraz, že tu máme právnika, ktorého platí mesto pre občanov, to nie je mestský právnik, a že sme ochotní tohto človeka môžu využiť a môžeme ho spolu nejakým spôsobom využiť, aby takéto niečo pripravili. Ja nie som právnik,
a opakujeme, že sú niektoré veci, na ktorých sa nezhodneme. Pán Majko, ty hovoríš, že dvakrát si ma vyzval, a ja ti druhýkrát, a tretí, a štvrtý, a piatýkrát odpoviem, že mám iný názor na riešenie problémov, na niektorých veciach sa nedohodneme. A v tomto prípade fakt jednoducho nemôže sa stotožniť. Teraz hovorím o meste Sereď, nejakým trestným oznámeniam, súdnam a podobne. A keď absolvuješ len polovicu tých stretnutí, čo som s nimi absolvoval ja, tak ich zagratulujem. A budem sa snažiť všetky možnosti využiť, aby som nemusel skončiť na súde. Nielen v tomto prípade, ale vo viacerých prípadoch, ktorí sa budú týkať mesta. A keď si myslíš, že to nie je na prospech občanov, ja si myslím, že v mnohých prípadoch a už sa dá dokázať, že áno. Napriek tomu si myslím, že toto je dobrý nápad, pokiaľ potrebuješ tá práva kancelária, len treba to vykvantifikovať, koľko to bude stať, pokiaľ to má byť nejaká špičková právna kancelária, to sú iné peniaze, ale môžeme začať s tým, že poveríme tohoto právnika, ktorého mesto platí nie ako zamestnanca, ale ako externé služby pre občanov tohto mesta. Ja si myslím, že v tomto ideme ústrety, aby sformuloval, čo sa vlastne dá, čo sa nedá. Nič nie je čierne alebo biele a nie sú také jednoduché riešenia, ako sa to veľakrát nejako odsúva. Skutočne nie. A tento problém nie je posledné 2, 3, 5 ani 10 rokov. Ten problém je dlhodobo. A keď tu bude jedno, kto tu bude, pokiaľ tu bude dokázať týmto haváriám, keď sa podarí aspoň časť týchto opatrení urobiť, ako potom sa možno o tom baviť, že ako to bude postupovať ďalej. Ale keď dojde k havárii, k tomu prasknutiu, nepomôže nikto. Súhlasím, pokúsme sa vyjednať tú cenu nižšiu. Zatiaľ to úspešné nebolo, ale nie je to také jednoduché, pretože by to bolo precedens pre celé Slovensko, čo asi ťažko niekto bude akceptovať, ale nebráni sa, skontaktujeme toho pána, už dobre, pána Hudáka, aby bol k dispozícii. Právna kancelária jednoznačne cez výberové konanie. To je najtransparentnejšie a najserióznejšie. Ja len hovorím, že či máš predstavu, koľko stojí renovovaná špičková bratislavská právna kancelária? Mám. Áno? Áno. Ja sa nesúdim, takže neviem, ani jeden súdny spor, ja nemám. Nech sa páči, pán Kráv. To si pekne povedal, ale sa mi páčilo. Plávať v vodách práva a súdnych sporov je ten najväčší ľudský most, ktorý existuje. To je môj osobný názor. Keď som pracoval v Majinskom úrade asi 2 roky, tak mal som jeden prípad, kedy sused žaloval druhého suseda kvôli tomu, že mu cez plot trčala halus a hnilé marhule mu padali na jeho chodníček. Takže moja otázka je tá, vyčerpali sme všetky možnosti, ktoré nás stávajú do polohy ukrivdreného, ale s tým, že nepoužijem tú krajnú možnosť, ktorá sa volá, že súd, nevyčerpali sme. Áno, existujú petície, ktorú ste tu rozberli, ktorú som ja podpísal, veľmi rád, pretože je to moja žena teda, a nadávam mi doma, čo s tým robíte, tak využíme všetky mierové prostriedky, prečítajme si 4-krát Gandhiho, pozrieme si Bibliu, pozrieme si židovské náboženstvo, všade je písané o tom, že podobno sa dostane skôr ako pozno. Skúsme sa nad tým zamysleť a hľadajme cestu takú, aby na konci nebolo víťazstvo jedného, ale víťazstvo oboch. Ano? A toto je jediná cesta, pretože ja vidím jednu vec, dobre, ideme sa súdiť. Ako funguje na Slovensku súdnictvo, dámy a páni? Koľko sa budeme súdiť? Dožijem sa nejakého spravodlivého výsledku, ja mám 50 rokov, je na 6 krátky, keďže ten mám 40, tak mám 50. A ste mi zavýplatili tam. To je jedna. Ďalšia vec je tá pre pána Jana, čo sme tu rozumní ľudia, ja si myslím, že kopec ľudí, ktorí aj vynaložili energiu, že dali do tie vzorky a tak je ráda, že aj tak predsa má reakciu také, že dajme dokopy teda tým mančak taký, ktorý bude a bude tam klepať tomu riaditeľovi, že príde nejaké to riešenie, ktoré je reálne. Lebo dojde aj k súdu, dobre, tak za 15 rokov skončí súd a teraz my iného dodávateľa vody, ako je tá voda mestská spoločnosť, nebudeme mať. Teraz ten dodávateľ, ak sme na Slovensku, zamyslíme sa nad tým, aký sme my Slováci, bude mať naplánované investície v tomto našom regióne, áno? Tuto sedecky občania nás dočúvali a stalo nás to toľko. My máme plány investícií, robíme rád tam a sedec sa dostane po čiarku. To všetko je diplomácia, to všetko je debata, to je poloha našeho veliteľa, túto Martina, ktorý musí byť diplomatom. Čiže
Moja otázka, ktorá by sa na začiatok je to, vyčerpali sme všetky možnosti odka. Ďakujem, pán Kurda. Ďakujem za slovo, tak by som ešte požiadať o hlasovanie, aby mohol vstúpiť na referendum, to je jedna vec. A druhá vec, na týmto úvodnom prihovore, alebo to, čo si hovorí, že čo všetko sa povedalo a urobilo. A tak sa s tým niečo súhlasím, tak z jednou vec, ktorú môžem súhlasiť. A to je to, že keď si povedal, že keď si si nedovolil zmeniť vyhlásenie dodajúcej spoločnosti, ktoré bolo čítané na vlastne. No, pretože bylo prehrané. Ja to verím, ja to viem, to je pravda, ale ja by som ani to nechal prečítať. Pretože v situácii, keď vidí na vlastne oči, že tá voda nie je pitná, nenechám prečítať tú oznam. To mi pripadá si tak, ako keď producent rybov rozhlas vyhlásiť, že uchatránka červená nie je jedlá. Môžu to vyhlásenie? No tak keď si prečítaš, potom sa to môže prekobrať. No, tak by to mal zaujímavé ľudia, ktoré to bol... Presne formulácie, dobre si vypýtať, aby bolo. Takisto dneska, ja sa opýtam, pán Marko sa, aby sme vyhlasili toto v rozhlase, že táto možnosť bude, tie ľudia sa môžu vyjadriť. Urobili sme to promptne, myslím si, že úplne normálne, aj do obeda, aj po obede. Ako. Pritom pán Marko musí povedať, že 9.30 si tu sedel, alebo 9.15, a nič te nebránil tomu, aby si nám tu nám podal, musím nás vyhlasiť, lebo po 10.00 sa vyhlasuje. 9.13 nám to pošleš mailom, si vieš, že všetci sme tu nás sedíme a mail a počítač je na druhej strane. Keby náhodou tam nešla pani kolegyňa, tak myslím si, že keď už je týchto 6 metrov, prosím teda primátor alebo pán kolega, toto potrebuje vyhlasiť za 20 minút a my to vyhlasíme. Napriek tomu sme to vyhlasili, napriek tomu sme to urobili. Takže to sa mi zdá také, že keď to nevyhlasíme, bude potom mi zlí, že sme to nevyhlasili. Sú také akože kaprice, ktoré sa nerobia. Napriek tomu sme to vyhlasovali mimo tých hodín o pol 11, čo zase boli sťažnosti, že iné mimo tých našich hodín, ktoré máme. Takže poprosím druhýkrát, keď je to možné, kľudne sem príde, toto potrebujem vyhlasiť. A nedovolí si pán kolega, nikto z nás, ani tá kolega, ktorá vyhlasuje, zmeniť to, čo tam je na formu, a pokiaľ to nebude niečo, čo by škodilo, ktoré by urazilo a podobne. Takže to je asi všetko. Pán Sidor, nech sa páči. Pán primár. Pán Sidor. A samozrejme, najrozumnejšie riešenie je vzájomnou dohodou, je to najlepšia forma. V tomto prípade, nakoľko je to monopol a má určité také dôležité správanie, určite by mohol trošku aj taký právny nátlak do určitej miery, ale iné som chcel, či nie je možné po nejakej technickej analýze spraviť individuálne riešenia zásobovania vodou. Neviem, pokiaľ tá kanalizá, pokiaľ tie vodovody prívodie vodárenskej spoločnosti, ale pokiaľ už patrí jednotlivým činžiakom. Myslím si, že náklad na vybudovanie jednej studne, ktorá bude mať minimálne užitkovú vodu čistú, nemôžem povedať, že to bude aj pitná tá voda, by pre jeden činžiak mal byť až taký veľký. Takže možno aj takéto technické nové riešenie by mohlo mať prínos, nakoľko ľudia, keď si dokážu budovať vlastné kúrenie v meste, ako je Serec, kde máme spodnú vodu 4 metra hlboko, nemôže byť tak veľký technický problém vybudovať jednu studňu pre jeden činžiak alebo pre 4 činžiaky. Dávam na zváženie. V tom stave... Je zložené zložky mangánu a opisuje černé železo, ktoré sa tam prejavuje tým hudzavým základom. Nemôžu byť tie zložky, ktoré budú potvrdzovať kvalitatívny ukazovateľ pitnej vody. Je otázka, do akej miery je závadná. Ja sa pýtam, máme jediný prípad v Seredi, ktorý by bol identifikovaný ako poškodenie zdravia s následkom pitia takéto zavadené vody? Bol som, no není klausom, lebo sa pýtam, totiž ak sa chceme, pani Janušikova, ak sa chceme dostať do situácie, keď budeme vyčítať. Viete, toto je také stretnutie ako svadba bez nevesty. Podľa mňa je dobré povedať si veci určite,
ale ten hlavný aktér, ktorý tu je, ktorý by to mal počúvať, ten tu nie je. A to sme vzhľadom na to, že tento národ prišiel dnes ráno po 8 hodiny vesne, tak jednoducho nebolo možné dotiahnuť sa nikoho do vodárenskej spoločnosti. Určite si zaslúžia slova kritiky, nepochybujem o tom, viem, čo to je mať pozíciu človeka, ktorý je v postavení rukojemníka a je to naozaj tak, ako pán Majko hovoril, že najprv vám dajú špinovú vodu a potom za to, že ju pretečie cez kanál, ešte aj za to zaplatíte. Ale nepáči sa mi, keď ako viceprimátor odpoviem na našej stránke, na otázku pána Slavučku, že aké majú informácie riaditeľa škola, ako je tam zabezpečené, tak som doslova citoval vyjadrenia všetkých štatutárov. Oni majú právne postavenie štatutárov. To sú samostatní ľudia. A potom tam niekto zo mňa doslova urobí, ja nie som uvážlivý človek, ale bojí ma to, keď zo mňa urobí niekto opisu, napíše Ľubomír Veselický, nemáme. Jednoducho, toto nie je štýl, ktorým sme niečo dosiahli. Veľmi rád sa prihlásim v každej iniciatíve, ktorá svojím spôsobom donúti tohoto dodávateľa. Upozorňujem, on iný zdroj vody nemá len tam, kde je mandát a dôležité. A po právnej stránke bol by som rád, keby sa aj pán Jensák vyjadril. Ja nevidím možnosť, z akého právneho titulu by mohlo mesto iným spôsobom, než ako povedal primátor, áno, máme tu právnu službu, teda poradenstvo, ale nevidím spôsob, že by mesto z nejakého právneho titulu malo platiť súdny spor, respektíve právnika, v spore jednotlivých odberateľov vody od dodávateľa. Toto jednoducho neviem pochopiť a veľmi by som pochyboval, požiadam skutočne o vyjadrenie. Pán Veselický, poprosím. Ja by som ešte len povedal k tomu, že nikto z nás, povedzte mi, kedy ktorý z nás obhajoval čistotu vody, prebože my máme takú istú, tak to už pochopte, že my máme takú istú, naše manželky alebo mami v takej istej vode, len máme iný možno názor na to, ako to riešiť. Osobne oslovím zajtra pána Hudáka, aby bol v dispozícii či občanom alebo tejto iniciatíve. Zajtra. Dobre, poprosím, faktická pán Kyselý. Myslím, že toto stretnutie malo svoj zmysel hlavne v tom, že sme si tu vysvetlili na rovnaký problém, rôzne pohľady a názory. Ja by som navrhoval jednu vec. Dajme to všetko dohromady, zosumarizujme to, pripravme si dôkladne všetky podklady, dôkazy, správnu analýzu, ktorú by nám spravil v tejto prvej etape tento pán právnik, a zvolanie zástupcov občanov, teda občanov mesta, aby sem prišli, ale aby sem skutočne prišlo aspoň 200-300 ľudí a pozrieme sem potom toho pána generálneho riaditeľa v kľudnej atmosfére, nie v konfrontačnom, mu ukážeme, vysvetlíme, porozprávame sa s ním, zároveň mu doložíme aj právne stanoviská a potom hľadajme tie riešenia, pretože takto tu chýba, tak ako povedal aj pán Veselický, chýba tu tá nevesta, ktorá by to mala v prvom rade počúvať. Čiže pripravme si to, občianská iniciatíva, všetci ostatní občania, pripravme si dôkladne podklady a pozrieme sa potom následne toho pána generálneho riaditeľa, ale prosím vás, každý vo svojom okolí, požiadajte občanov, aby sme skutočne prišli. Ja by som doporučil takéto stretnutia na september, dobre? Čo pripravíme? Ja nenavrhol som termín, lebo ja hovorím, že pozrieť sa tam bude navrhovaný, takže ja na september som to doporučil. Treba v septembre, alebo v auguste, alebo v júli. Nie sú dovolenky, takže na septembre to dovolené. Pripravené, ale skutočne potom nie je 500 občanov a potom teda argumentujeme, potom teda žiadajme opatrenia, vysvetľujeme, ale s tým kompetentným, ktorý tu bude sedieť, Pán Irsa, nech sa páči. Pán provážený kolegovia, vážení občania, ja by som začal určitou analogiou určitej situácie, keď v Serení na neumerne prišla kriminalita a odnesol tieto určitým spôsobom aj pán a skôr zálema je rodina. Čo sa vtedy stalo, sami poslanci aj občania spisovali petíciu stále na predochodov a vyžadali podpisy a vyvíjali to určitým.
občianskoprávne, je to obchodnoprávny vzťah medzi občanom a občanom a tou firmou. Máme s nimi zmluvy. Máme dve možnosti. Jedna, odstúpiť od zmluvy, čo však asi nie, pretože to je dodávateľ, ktorý je odvolný. A máme právo žiadať zľavu z ceny. V tejto situácii podávanie žalobov v tomto význame, ako pán Hajko podal určitou neznalostou veci, vec vyrieši možno, a možno vyrieši niekto v inom čase, je už možno bude celko iná situácia. Totiž hromadná žaloba je niečo veľmi zložité, máte stranu aktívnu, právo pasívnu legitimáciu, na strane aktívne ten, kto podáva žalobu, na strane pasívne, kto je žalovaný, hej, iste mohli to byť aj druženie, ktoré vám vzniká. Potom druhý, ak sa s tým vysporiada, to dostane sudca, ktorý to bude po roka študovať, potom vytýči pojednávanie, potom bude ďalšie úkoly a tak ďalej, tieto veci. A nehovoriac o nákladoch toho konania, od počnú od súdneho poplatku a skutočne právnu kancelárii, ktorá odhaduje, že za takúto hromadnú žalobu a za takéto niečo ťažké by si mohla dovať. Také peniaze, ktoré dneského rozpočtu nemusíme mať. Máme zásady nakladania z majetkov. Teda, dali by sa individuálne žaloby podať, kde ten občan by možno bol úspešný, a potom aj náhradu školy. Teda nie len z hlavu, ale náhradu školy. Ja osobne si myslím, že treba niečo robiť. Som za to, ale ústrečne ozaj podporím všetko, čo bude okolo tohto robené, ale mali by sme aj my, poslanci, mestské zastupiteľstvo, kde je to paradox. Budeme žiadať svojho akcionára, my ak budeme žiadať svoju firmu, aby poskytli zľavu z ceny, návrh by mohol byť, že mestské zastupiteľstvo zrejme uznesenie, ktorým vyzýva, respektíve žiada, aby obyvateľov chceli, že bola poskytnutá zľava na vodu za tieto veci, ale súčasne by sme mali trvať aj na to, aby vznikli nové technické opatrenie na to, ktoré zamestnia k tomuto budúcemu stavu. Áno, a súčasne môže bežať aj tá žaloba, o ktorej uvažujete, čo však predpokladali bola veľmi, veľmi, veľmi ťažká, veľmi náročná a neviem, či by to aj niekto dokonal. Takže áno, spojme síly, myslíme tu na to, sme vaši volení zástupcovia, áno, skúsime dať to, len nedá sa povedať, že zatiaľ nikto z mesta nič neurobil a že nikto nechce tejto veci. A my sa poprosím, keď som naformuloval toto, na to zníženie ceny ako procedurálny návrh s pánom navrhovateľkou, aby sme to uznasovali. Tak, no, nech sa nemu predstaviť, nech sa páči. Nech sa páči. Teda hlasovať, to je za to, aby vystúpil pán Lefler. Prezentujte sa. Hlasujte. Pán Lefler, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, páni poslanci, páni poslankyne, vážení predstavitelia mesta. Ďakujem pánovi Korbelovi, že mi umožnil prostredníctvom svojho návrhu vystúpiť. Ja by som povedal svoje vlastné skúsenosti s vodou, ktoré viac menej vyvracajú to, čo prezentuje Západoslovenská vodárenská spoločnosť. A to je konkrétne, že ja mám reálne niekoľko listov, v ktorých som reklamoval vodu s dátumom, kedy reálne tá voda bola špinavá. Všetky reklamácie mi boli samozrejme zamietnuté. A potom po pol roku, tam prebiehala ďalšia písomná komunikácia, oni mi po pol roku potvrdili, že v danom dátume tiekla špinavá voda, lebo mali haváriu a v rovnakom liste mi potvrdzujú, že moju reklamáciu neuznali. To znamená, že pán primátor od
ten bod, ktorý ste hovorili, že alebo až keď som ja prišiel, som prišiel pomerne neskoro, ste hovorili, že vodárenská spoločnosť má nejaké reklamačné oddelenie a máme sa na nich obrácať, tak ja som sa na nich obrátil niekoľkokrát a s nulovým výsledkom vždy. A s tým, že ja vám môžem kľudne dať nahliadnúť do mojich reklamácií, vždy som hovoril a v tých reklamáciách bolo vždy napísané, žiadam Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť o návrh, akým spôsobom tento vzniknutý stav bude kompenzovaný. A ako odpoveď som dostal, vašu reklamáciu na základe tohoto bodu zamietame. Čiže asi také sú reálne skúsenosti s reklamáciou. Ja nie som technický odborník, ani vodárenský, ani technický. Napriek tomu väčšina z vás, poslancov, ako aj zastupiteľov mesta, ste inteligentní ľudia, máte stredné, vysoké školy. A väčšina ste dokonca podnikatelia. Pán primátor, vy ste hovorili jeden dôležitý fakt. Tie potrubia sú približne 30 rokov staré, nikto ich nemenil a je nízka pravdepodobnosť, že ich vôbec bude meniť. Viete si vy predstaviť, ako bývalý podnikateľ, momentálne ste primátor mesta, že budete 30 rokov fungovať s tým istým autom, s tým istým zariadením a na tom istom vybavení vo vašom podnikaní? Ja si to neviem predstaviť. Je to otázka na to, ale len toto by ste sa mali pýtať asi niekoho iného. Takže ja vám poviem, že nie a dobrý hospodár si odkladá na ošej časy. A to myslím si, že robíme tu na námeste, robí som to ako podnikateľ a robím to aj tu na ako primátor. Spolu so svojimi kolegami odkladáme peniaze na ošej časy, na to, aby sme mohli stanovať aj prípadné kolegy. Ale že sa to tak nedialo v posledných 30 rokov, treba v tejto spoločnosti, ktorá sa volá áno. A nedochádzalo k obnovovaniu potruby a niektorých technických zariadení v takom rozsahu, ako by to bolo potrebné. Teraz je otázka, či aj nám sa povedzme tam na tej vodárskej podarí presadiť aj túto záležitosť. Ja len opakujem a podotýkam, že nie je to sranda, nie je 30 km potrubia, ale je to tiež jedna z otázok, ktoré sme riešili. A keby ste tu boli skôr, nie je problém si prečítať tú správu od výrobnej riaditeľky, tak do konca tohto týždňa bude časť potrubia viazaná, aby sa vedelo posúdiť a možno aj investične zapracovať aj takúto nejakú výmenu, povedzme najbližšie roky. Ja som tam v Vodárenskej správnej rade rok a pol, zhruba, budú 2 roky teraz a môžem povedať, že aj tieto záležitosti ale kolegovia sme nejakým spôsobom otvorili, pretože vy hovoríte, nie je to normálne. Na 30. roky ani vy, ani ja, ani nikto z týchto kolegov tam v tej Vodárenskej nebol. S tým súhlasím. Ale mne na tom, na tej výmene potrubia vadí stále jedna vec. Zrejme som tú správu čítal, lebo predpokladám, že to je tá správa, ktorá bola zverejnená aj na Sereckých novinkách. A v tomto musím súhlasiť s pánom Majkom. Ak nie sú termíny, tak my sme na tom istom, na čom sme boli pred 20 a 10 rokmi. Lebo urobí sa analýza, ale ak my nedostaneme termíny, dostaneme len nejaký sľub, ktorý môže vyletieť tuto hociktorým oknom von. To znamená, že ak my nedostaneme ako mesto a ako občania, ktorí dostávajú tú špinavú vodu, nejaký prísľub, že to reálne bude riešené výmenou, prvých 5 rokov vymeníme 10 km potrubia a tak ďalej, tak to sú stále len sľuby. Ďalšiu vec by som si dovolil povedať ešte spätne k tej reklamácii. Veľakrát sa to už diskutovalo, či na stránke seregionálnej alebo na mestskej stránke. Dokonca minulý rok, myslím v septembri to bolo, keď sme sa tu stretli v pondelok na stretnutí s občanmi. A boli tu aj zástupcovia vodárenskej spoločnosti. Vtedy boli zverejnené aj čísla, na ktoré máme priamo, keď je tá špinavá voda, na ktoré máme volať. V podstate bolo to urobené v rámci septembra, potom už takéto zverejnenie čísel, kto a kedy je reálne v pohotovosti, to nazvem, už nebolo urobené. Musím vás skúšiť dorožiť, prepáčte, je to stále na tej stránke, tá stránka ich vodárenská aj s týmito číslami stále na našej stránke. Je tam preklik a tie čísla sú tam zverejnené, aj teraz, keď si to pozrie. Áno, ale sú tam všeobecné čísla, ktoré tam boli aj v septembri a v septembri nám dali aj iné čísla, kedy boli priamo zodpovední pracovníci, takže... Konkrétne tam pán Valentovič, jeho číslo je tam a je to človek, ktorý zo Seredia, ktorý má na starosti aj tieto prepody do mestského.
Áno, ale keď je na dovolenke, tak si telefón vypína, takže je nedostupný. Dobre, proste ja som na to telefónne číslo, raz sme mali špinavú vodu, ja som na to telefónne číslo priamo volal, že teda máme zrejme poruchu, lebo tečie nám špinavá voda. Reálne som videl, ako nám vypadávajú z vodovodných kohútikov hrdzavé čiastočky, ktoré mám aj odfotené. Pracovníci vodárenskej spoločnosti prišli skoro až po hodine, odkedy som volal na reklamácie, samozrejme, že ten stav sa do hodiny upravil, robili odber. A na druhý deň prišiel pán Valentovič a za našou správkyňou budovy, respektíve za našou správkyňou bytového družstva, a žiadal podpísať výjazd na sumu 50 eur, ktorý sa fakturoval. Ja som tú faktúru uhradil, lebo ja som si vedomý, že ten výjazd bol, ale opäť vyznieva kontraproduktívne vyhlásenie, ktoré bolo reálne v septembri dané, je aj nasnímané, dá sa z archívu vytiahnuť, že občania môžu kedykoľvek volať na tieto reklamačné čísla, lebo niektorí obyvatelia od tých, ktorí naozaj majú malé deti, sú v hmotnej núdzi alebo dôchodcovia, im tečie špinavá voda, ale zaplatiť 50 eur za márny výjazd, ktorý príde až o hodinu, odvtedy, keď bol nahlásený, to si naozaj nemôžu dovoliť. Čiže konkrétnu túto vec dali po mailu a poslali to, keby to takýto. Určite to, ale ja si nedovolím. Mám to naskenované, vy mám to hneď dnes alebo zajtra poslať. Mám už len posledný návrh, aby som zbytočne nenaťahoval. Myslím si, že to nie je boj nejakej jednej iniciatívy, nie je to boj len mestského úradu, je to boj nás občanov. Takisto ako vy ste naši zastupitelia, takisto vy ste súčasní občania tohoto mesta. My sme vám dali tú dôveru vo voľbách. A teraz presne aj očakávame, že za tú dôveru dostaneme niečo späť napríklad v tak dôležité veci, ako je voda. Lebo ja stále v posledných týždňoch spomínam jeden dôležitý príklad, a to je halda pri Dolnej Strede. Za socializmu nám stále tvrdili, teda rodičia mi tak referovali, že nám stále bolo tvrdené, že tá halda je v poriadku a nič nám nehrozí. A teraz reálne vieme, že sú z nej kontaminované niektoré spodné vody a zrejme na základe toho, aj keď samozrejme to nikdy sa nebude dať priamo dôkazmi dokázať, niektorí ľudia majú z toho zdravotné problémy, lebo o tom informovaní neboli. A ja pevne verím, že o 20 rokov nebudeme spomínať na tento deň, kedy som to hovoril a budeme hovoriť, že nakoniec sa to potvrdilo, že tá voda síce bola deklarovaná ako nezávadná, no nakoniec nám nikto 20 rokov nehovoril, že nie je pitná. Ďakujem. Na to, že máme proti sebe štátny monopol, ktorého arogancia je bezhraničná. A oni sú tak špičkovo vybavení právnymi prostriedkami, že bude skutočne veľmi zložité ich po právnej ceste donútiť k tomu, aby robili to, čo majú. To je len suché konštatovanie. S tým som vás. Poprosím. Pani kolegyňa, poprosím návrh na uznesenie. Pán primátor, ja mám pripravený návrh na uznesenie z toho, čo som si vypočula, to, čo som dostala, ale bude potrebné, aby sa uznesenie doplnilo o tú časť, ktorú navrhoval pán poslanec. Dobre, tak ja vám 5 minút prestávku a naformujte to s pánom písarom a s pánom písarom. Pána Majku a pána Leflera týkajúce sa dodávania zhoršenej kvality pitnej vody v meste Sereď a požiadavky a návrhy pána Rybaniča vypracované v súčinnosti s občianskou iniciatívou. Po B. Mestské zastupiteľstvo vyzýva po A. Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť, aby vzhľadom na dodávku zhoršenej kvality vody znížilo cenu vody pre obyvateľov mesta Sereď na obdobie 6 mesiacov. Po B. Mestské zastupiteľstvo vyzýva Západoslovenskú spoločnosť, aby v čo najkračšej lehote vykonali také technické úpravy, ktoré by zabránili dodávky zhoršenej kvality vody do mesta Sereď.
Po C ukladá prednostovým mestského úradu tieto výzvy neodkladne doručí na Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť termín do 30.6.2013. Poprosím, prezentujte sa. A ešte je tam, prosím vás, pani Langová, nie Matušková, a pán Lefler. Nie Matušková, ale Langová. A vystúpil ešte pán Lefler. Aj Lefler, ja som dobre. Prezentujte sa, prosím. Hlasujte. Návrh prešiel, vážené poslanky, poslanci, vážení obyvatelia, dovolte, aby som vás podakoval za účasť. Pani Janošiková, ste na mestskom zastupiteľstve, kde v bode 14 sa rokuje o kvalite vody dodávanej z mestského vodovodu nám, občanom. Prečo ste sem prišli? No, pretože aj ja som týto dotknutá. Bývam na Jesenského ulici. Ako ma informovali vodári, beriem vodu z mestského vodovodu. Ako ma vodári informovali, pred našim domom je hydrant a končí tam vodovodné potrubie. Tam sa tá voda všetka zhromažďuje. Takže ťažšie odtiaľ uniká. A ja, keď chcem, aby tiekla čistá voda, tak nie, že ako od druhých občania, že si odpustia do jednej vane, ale ja cez môj vodomer musím odpustiť hektolitre vody hrdzavé, ktorú musím zaplatiť. Vždy som to reklamovala, vždy som telefonovala. Najprv mi povedali po prvom ráze, že treba ich upozorniť na to, že je hrdzavá voda, že prídu z vodárny, že tú vodu odpustia. Samozrejme, to sa stalo zo 4 rázy, z 5 rázy raz, že prišli a tú vodu odpustili, skutočne odpustili a to potrubie vyčistili. Ale 5-krát neprišli, 5-krát som musela tú vodu odpustiť cez môj vodomer a my sme len dvaja s manželom a ja mínam 50-60 kubíkov vody, pritom máme vlastnú studnu. A ja s manželom, a prečo? Pretože ja všetku špinavú vodu im odpúšťam cez môj vodomer. Reklamovala som to, bohužiaľ, nikdy som to nenapísala. Vždy som sa len vyhrážala, vždy som len telefonovala a keď už som bola veľmi rozčúlená, tak už potom konečne prišli a tú vodu odpustili. Ale to sa stalo možno 2-krát z mojich 7 reklamovaných vecí. Áno, písomne som to skutočne nikde nedala. Vždy som sa len rozčulila a som povedala, posúdok sa nebudem s nimi tahať, ale toto je smysl. Ja som zničila záclony, kto mi to zaplatí. Ja som zničila posteľné prádlo, pretože išla som do k práčke, pustila som práčku, zapla som ju a prídem do bytu a zistím, že teče hrdzavá voda. Ale moje prádlo sa tam už bohužiaľ 10 minút točilo. A špinavé. A kto mi to, prosím vás, a v takej strašnej peniaze platíme za vodu a není pána, kto by nám tomto pomohol. Pridali ste sa k tejto iniciatíve občianskej? Pridala a na prvom mieste chcem tam byť, pretože už mi to načisto leze krkom.